Presne pred mesiacom Rusko napadlo Ukrajinu. Tisíce ľudí prišli o životy a milióny o domovy. Kam tento konflikt smeruje a aké sú jeho východiská? Pýtať sa budem generála vo výslužbe Pavla Macka a zahraničnopolitického analytika Pavla Demeša. Pani, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme za pozvanie. Tak... Ďakujeme. Dobrý je to už mesiac od tejto vojny, ktorá priniesla obrovskú deštrukciu, straty na životoch. Zomierajú tam deti, ale zomierajú aj vojaci. Podľa rôznych údajov je to 7 až 15 tisíc dokonca ruských vojakov. Ako sa podľa vás za tento mesiac zmenila Ukrajina, zmenilo Rusko a zmenila Európa možno? Myslím si, že tá tragédia, ktorá sa začala odvíjať pred očami celej svetovej verejnosti 20. pred mesiacom, zmenila svet. Podobne ako pandémia koronavírusu, ktorá nám odchádza zo života, sa kasi nová pandémia obáv o to, aký bude svet potom, ako Rusko zautočilo na Ukrajinu a ako vyzvalo v zásade aj medzinárodné spoločenstvo, aby rešpektovalo ich predstavy o bezpečnostnej architektúre. Myslím, že ukázalo, že, žijeme vo, že už ten život nebude taký, aký bol a minimálne na e, e, európskom kontinente si budeme musieť zvyknúť, že otázky vojny a mieru nie sú minulosťou, ale budeme musieť oveľa viacej aj prostriedkov, aj pozornosti venovať tomu, aby sme náš kontinent, ktorý bol v minulom storočí miestom, kde vznikli dve svetové vojny. Teraz sa defilujeme pred medzinárodným spoločenstvom takýmto krutým spôsobom vďaka tomu, že Rusko sa rozhodlo vymazať z mapy Ukrajinu, samostatný štát, a Vladimír Putin realizuje svoju cestnú predstavu o tom, ako by malo bývalé Rusko alebo imperiálne, tie svoje imperiálne snahy realizuje zkrátka išlo o mesiac, ktorý vôjde do dejín ako jedna z tých smutných epizód. A ešte samozrejme nie sme na konci a určite aj počas tohoto podcastu budeme hovoriť, čo asi nás do budúcnosti čaká. Pán Macko, sme len na začiatku teda toho všetkého? Bohužiaľ sme len na začiatku. Ja som už prvý deň tej invázie povedal, myslím, že aj u vás v televízii, že toto nie je nejaká atmosférická prehanka alebo nejaká letná búrka. Toto je dlhodobá klimatická zmena v bezpečnostnom prostredí. My sme vstúpili do novej epochy. Konec koncov my sme do nej vstúpili už 21. februára, keď prezident Putin mal taký ten prejav po uznaní Donetskej ľudovej a Luhanskej ľudovej republiky kde vlastne vtedy naznačil takú svoju víziu sveta, kde Rusko hrá dominantnú úlohu, kde Rusko si zaslúži nejaké iné postavenie, kde Ukrajina neexistuje, lebo on už to vtedy vyhlásil, ale nikto netušil, alebo málo kto si pripúšťal, že sa pustí do takéto rozsiahlej vojny v priebehu troch dní, lebo pre mňa to vtedy vyšlo, že to je začiatok nejakej novej studenej vojny, budeme musieť zbrojiť, budeme musieť prehodnocovať naše priority. No a ten mesiac od 24.2. do dnes to len potvrdzuje, lebo Rusom sa nedarí v tej operácii, napriek tomu idú úplne tak až zúrvalo, idú za svojim cieľom, neberú ohľad na nič, vidíme masívne porušovanie v ženevských konvencií, vôbec takého rozumného vedenia aj vojny. My vidíme vlastne vojnu viesť takým spôsobom, ktorý si tu od druhej svetovej vojny nepamätáme a je to takéto masívne ničenie bez akéhokoľvek cieľa, len s cieľom zničiť, zlomiť tú krajinu za každú cenu. Čiže nemá to nejaký koncept podľa vás? Tak koncept tam asi bol, ale ten vychádza práve z toho prejavu, ktorý vlastne hovorí, že naozaj tá Ukrajina neexistuje, to, nikdy to je ruské, to sú aj tie narratívy, ktoré my počúvame, že vlastne hovorí sa najprv na demilitarizácia, denacifikácia teraz hovoria, že bojujú proti nacionalistom. Keď si ten jazyk dekodujete, tak vám z toho vlastne vyjde. To sú nejakí nacionalisti, nie Ukrajinci. To sú nejakí nacionalisti, ktorých treba zlikvidovať, vyháňať. Ako keby by to jenom. nebol svojbytný národ v podstate. Presne tak. Teraz by sme sa mohli pozrieť na aktuálny vývoj na bojiskách. Ja si poprosím aj mapu. A vidíme vlastne, že tieto rúžové oblasti, to všetko už je vlastne pod ruskou kontrolou. Dnes konkrétne horeli prístavy v Berdansku, Mariupol. V podstate, aj keď oficiálne odoláva, tak je to mesto, ktoré už tak povedz zľahlo zo zemou, dá sa povedať. A Izum, a tam je to také nejasné, pretože už minulý týždeň hovorili Rusi, že ho majú, teraz zase tvrdia, že áno, tak nie je to úplne prehľadné. Potom tam máme Charkov, v Černihive dnes horeli sklady s amoniakom po útokoch Rusov, aký je klasická situácia. Ako vy vidíte tento vývoj teraz, keď sa pozeráte na túto mapu? Vidím ho tým. trošku inak, ako je na tej mape nakreslený. To je raná mapa, teda áno, dobre, nech sa páči. Je to preto, lebo je to nakreslené ako súvislé červené oblasti a to je to podstatné, že to nie je pravda. Pravda. Rusi nemajú pod kontrolou ani to, čo vidíte ako červenú oblasť, ale vlastne červeno sa vyfarbilo to, že kam až sa ďaleko tí Rusi dostali. My vojaci tomu hovoríme, že tzv. predný okraj. To znamená, oni sa útočiacimi jednotkami dostali na ten predný okraj, ktorý robí akoby tie kontúry, ale oni vlastne tú oblasť celú nemajú ani zďaleka pod kontrolou. A to nie je len to, že nedobili Mariupol alebo napríklad Charkov. Oni vlastne ani v obkolí toho Charkova nemajú, tú situáciu takú, že by kontrolovali celý ten terén. Oni sa proste niekam dostali, tam si zriadili svoje pozície, Ukrajinci sa im úporne bránia, ale Ukrajinci sú stále schopní presúvať sa v ich tyle, sú schopní napadať ich konvoje, mm -hmm. vedú taký účinný obranný boj. Obranca má vždy výhodu, že nemusí koncentrovať svoje sily v tom prvopočiatku vojny, ale musí čo najviac kaziť e, tie operácie tomu útočiacemu vojsku. To sa Ukrajincom darí nadmieru očakávaní, lebo mm -hmm. nikto neočakával až taký úspech, lebo všetci sa zhodovali na tom, že Rusko má útočnú silu, ktorou by možno vedelo zlomiť taký ten hlavný vojenský odpor ukrajinských síl ale neuvládne Ukrajinu. My dnes vidíme, že ono už nemá ani dosť síl na zlomenie toho vojenského odporu, preto vidíme tie nátlakové operácie. To sú presne tie oblasti, že oni z tých oblastí červených vedú nejaké ostreľovanie na tie mesta, snažia sa o nejaké výpady, ale Ukrajinci ich zablokovali, nedokážu Rusi vykonávať nejaké veľké manévere. A nekontrolujú tú červenú oblasť. Veď vidíme teraz tie správy, že na taktické úrovni Ukrajinci už dokážu aj po mesiaci robiť mierne protiútoky. Netreba to preceňovať. Ale útočia nás späť na Izmi, dá pa Irpin. Alebo ten to Izium. si môžeme pozrieť áno, v ďalšej mapke, ak by nám to pustili. Na to som sa presne chcela opýtať, že či to je reálne, že ich naozaj obkolesili tých Rusov a či ich vedia vytlačiť z toho územia. V podstate áno, to je táto oblasť pri Kieve. Takže... Je, je to ešte predčasné povedať. My čo vidíme je to, že sta, tá situácia je relatívne statická. Tam je veľmi intenzívny mm -hmm. boj, ale vy nevidíte nejaké zásadné zmeny. Lebo Rusi vlastne v tom počiatku, keď začínali v takom tom štý, vo veľkom štýle, v tom manévre, že vlastne začali zo všetkých smerov, to sa dlhodobo nedá udržať. Vy sa potrebujete koncentrovať a vlastne logika veci by bola obísť miesta ako Charkov a všetky a rozdeliť ukrajinské sily. To znamená rýchlo postupovať do vnútorzemia, rýchlo si zriadiť zásobovacie trasy, rýchlo získať vzdušnú nadvládu. Nič z toho sa tým ruským silám nepodarilo. Zostali zaviazaní ako keby v kontakte na všetkých frontoch, No ale na to nemajú sily. Keď udočíte, potrebujete 3 až 5 násobnú prevahu, aby ste rýchlo zlomili vojenský odpor protivníka. Dnes to vyzerá, že majú miernu prevahu tí Rusi, ale tá im nestačí na to, aby sa koncentrovali. Oni dokonca aj ten Mariupol by potrebovali získať kvôli tomu, že aby si časť tých ozbrojených síl uvoľnili a mohli ísť niekam ďalej. Hodov hm. a strategických. Tak. Oni im sa toto nedarí. Tí Ukrajinci sú naozaj vedú hrdinský odpor voči tomu, ale to stále organizovaná činnosť, lebo veľa sa hovorilo, že nejaká gerilová taktika a podobne nie. Toto je účinný obranný boj. Oni sa snažia rozdrobiť ten ruský útok, aby to je ako keď máte kliniec. Keď je ostrý, malým kladivkom ho ľahko zabijete do dreva. Ale ak máte plochý hrot na tom klinci, môžete aj veľké kladivo zobrať a nikdy ho nenabijete, nedá sa to. Toto je presne, kde sa dostali Rusi, nemajú tú sílu, nevedia sa veľa preskúpiť. Toto, čo vidíme u toho, jak sme videli na tej mape, mm -hmm. u toho Irpinu, to ešte môže a nemusí byť to obkolesenie. Na druhej strane my vieme, že napríklad je veľké zoskupenie ukrajinských síl na juhovýchode, o ktorom nevieme, v akom je stave. Ale vieme, mm -hmm. že tam sú tanky, že tam majú bojové vozidla, že tam naozaj dobre vycvičená armáda, nevieme, aké má zásoby. Že nakoniec buď sa Rusom podarí ich obkolesiť, ale môže to byť aj naopak, že to sú síly, ktoré môžu zmeniť situáciu na tom boisku. Takže to, je to teraz otvorené všetkými smermi, ale morálne a strategicky tá Ukrajina už vyhráva. Je tam také riziko, že by sa ten sever, tie ruské linie na severe mohli spojiť s tými južnými, pretože asi je tam tá snaha. Reálne to vidíte, že je aj takáto možnosť? Ja to nevidím, lebo to, čo vidíte vy na tom severe, ako je Irpin, to je zo, to je zo severozápadu, ale medzi... medzi Tými južnými vojskami je rieka Dneper a to je veľká vodná prekážka. Mm -hmm. To nie je také jednoduché sa cez tú rieku dostať e, masívnymi presudmi. Veď tie Rusi nedokázali presúvať vojska ani na tej diálnici alebo na tej ceste smerom ku Kukievu. Zostali tam 70-kilometrový konvoj stáť dva týždne na mieste. Oni by sa potrebovali dostať práve od tej oblasti Charkova že by pozdĺž e, Dnepru postupovali smerom na juh a z juhu by tie vojska išli smerom na sever. No, ale my vidíme opačne, že oni sa stáčajú mm -hmm. ako keby na východ a snažia sa vybudovať, keď nič iné, aspoň ten pozemný koridor medzi Krymom a Mariupolom. A to, že tie boje prebiehajú, je práve dôkaz toho, že tá červená oblasť vôbec nie je súvislá, čo tam bola nakreslená. Rusi ten koridor pozemný ešte nemajú zriadený. Oni v ňom nie sú bezpeční a sú stále napádané tie ich vojska priamo v tom. Takže uvidíme, zatiaľ to nevidím také, že Rusi nemajú dosť síl na to, aby obklúčili Kiev. Rusi zatiaľ nedokázali preniknúť, lebo logika by bola, ako hovoríte, že od toho Charkova, že by prešli až niekde k Dnipru a z juhu a vtedy by dokázali akoby odrezať to veľké zoskupenie ukrajinských síl od toho zvyšku Ukrajiny, od zásobovania. My to zatiaľ nevidíme a ja už som skeptik, že by som videl nejaké síly, ktoré by nazbierali na tom boisku, nejak sa preskladali, preskúpili aby takýto manéver dokázali tí Rusi urobiť. Nemajú kontrolu nad vzdušným priestorom. Oni majú prevahu, to je jasné, A nekontrolujú ten vzdušný priestor. Boja sa používať vrtulníky. My keď vidíme tie vrtulníky, tak strieľajú takým spôsobom, že rýchlo vystrelí, to padá na veľkú plochu, nevedia zamieriť, to je palby a vypustiť tie klamné cieľa a rýchlo letí preč, lebo boja sa, že ich zostrelia. Tie hypersonické strely Kinjal, to môže mať nejaký vplyv na rozhodnutie tých bojov, alebo prečo sú také zaujímavé? A preto, lebo Rusi už vystrelali skoro všetko ostatné. Ako tri dôvody veľmi stručne. Prvý dôvod je, že potrebujú si ich vyskúšať. Je to pomerne nová zbraň. Nemajú prakticky v boji ešte odskúšanú, takže ju teraz skúšajú. Po druhé, boja sa vstupovať do toho priestoru, takže na tie cieľe vo vnútrozemí nevedia útočiť svojimi lietadlami, boja sa, že im ich zostrelia, alebo aj im ich zostrelujú tí Ukrajinci stále ešte že je ich protivzdušná obrana. A toto je taká zbraň na distanc. Vedia na 2000 km zasiahnutie cieľe, je to pomerne presná zbraň. Ale... No a tretia je taký odkaz pre nás, lebo to sú aj jadrové nosiče. Lenže Rusi majú len veľmi málo lietadiel, z ktorých to vedia odpolovať, lebo to sú strely odpolované z leteckej platformy. Majú MiG-31 a potom zo strategických bombardérov a to majú len dve letky, z ktorých vedia tieto zbranie odpolovať. E, nevieme presne, koľko ich majú. Ukrajina je veľká. Takže ono to má nejaký efekt, že zasiahnutie tie cieľe, ku ktorým by sa inak nedostali, ale nedokážu zničiť všetky tie ukrajinské cieľe. Tí Ukrajinci, ak boli dostatočne rozumní, sa rozptýlili, aj tie zásoby nemajú koncentrované na jednom mieste. Takže je to taká zúfalá snaha pokračovať v tom boji, priniesť niečo nové na to boisko, ale nie je to niečo, čo by zmenilo tú situáciu. Tá, to, ten veľký obraz tej situácie je, že tam sa to akoby melie v tých jednotlivých oblastiach okolo tých miest, ale reálne nič veľké, nejakú zmenu nevidíte. To je statický obraz. No, veľkú zmenu vidíme v meste Mariupol. Pán Demeš, myslíte si, že práve toto mesto sa môže stať nejakým tým symbolom toho odporu a tej vojny? No, Mariupol je, bez, je strategické mesto, lebo ide o mesto veľké asi ako Bratislava, prístavné Azovské more a jeho poloha a cesta smerom na Krym je aj zo strategického, ale aj zo symbolického hľadiska veľmi dôležitá. Ale si myslím, že teraz hovoriť o nejakých čiastkových cieľoch alebo čiastkových úspechoch je takmer irrelevantné, pretože ten veľký obraz, ktorý aj pán generál spomínal, je, že po potom ako Rusi na začiatku triumfálne povedali, že toto bude jednoducho rýchla vojna, v priebehu pár dní, že pacifikujú Ukrajinu, že dosiahnu to, čo nazvali denacifikáciou, odstránením vedenia štátu, že tú krajinu jednoducho zlomia v priebehu pár dní. Toto sa po mesiaci neudialo. Ukrajinci ukázali pred celým svetom, nielen pred Ruskom, obrovskú dávku odvahy, obrovskú dávku patriotizmu a jednoducho oni po mesiaci možno povedať, že sú morálni výťazi tejto vojny. E ktorá samozrejme pokračuje. Ne, nemôžeme dnes hodnotiť to, že ako dopadla vojna. Vojna je stále ešte vo veľmi horúcej fáze a Rusi sú pripravení vzhľadom na to, že ich prezident nieka, ani v náznaku ešte neukazuje to, že by chcel zmeniť ten svoj pôvodný zámer, pretože na začiatku, keď sme hovorili, že či a ako, prečo to vzniklo, no vzniklo to toto bola dlhodobo pripravovaná vec. To nevzniklo len náhodou, že by Ukrajinci vyprovokovali Rusko, ale Vladimír Putin má predstavu, že Ukrajinci nie sú samostatný národ, čo tento mesiac mu ukázali, teda ako, že sú mimoriadne samostatný národ. On vlastne ešte viac emancipoval, dá sa povedal, povedať. že teda, keďže nie sú samostatný národ, si nezaslúžia štátnosť a oni o tú svoju štátnosť bojujú takým spôsobom, že získavajú celosvetové sympatie, pozornosť a pomoc. To znamená, že... A bojujú či... aj v tých ruskojazyčných oblastiach. Tak, a celá téza o tom, že Vladimír Putin vstúpil na územie Ukrajiny, aby pomáhal alebo Ruskoja oslobodil ruskojazyčnú časť. Jednoducho aj Mariupol, Charkiv, toto boli mesta, kde či ruskojazyčné, neruskojazyčné, to nehralo vôbec žiadnu úlohu. To znamená, že Vladimirovi Putinovi sa podarilo za ten mesiac zjednotiť kompletne celú Ukrajinu a podarilo sa mu zjednotiť celosvetové spoločenstvo, ktorému v podobe hlasovania v OSN, kde 141 štátov odsudilo agresiu, Rusko za tento mesiac prestalo byť členom Rady Európy, vlajka s sídlom Európskym v Štrásburgu Ruska už jednoducho bola odstránená. To znamená, že Rusi sa dostávajú do obrovskej izolácie za tento rok, za tento ostatný mesiac. A si myslím, že ten ďalší postup, či už to bude vojenský postup, bude, bude sprevádzaný aj jednak obrovskými sankciami, ktoré medzinárodné spoločenstvo uvalilo na Rusko. Takže Rusko sa dostáva nielen pod vojenský tlak Ukrajincov, ktorí sa hrdinsky bránia, ale aj po sankčný tlak. A dnes, my tu sedíme dneska v štúdiu, v Bruseli sedia predstavitelia EÚ, NATO, G7, a premýšľajú nad, jednak nad tým, ako pomôcť Ukrajine, ale zároveň aj ako zachovať mier v Európe. To sa zdalo, že toto je čosi, čo po druhej svetovej vojne riešiť nebudeme. Ale jednoducho je to na stole a my ako susedná krajina Ukrajiny sme sa dostali do situácie, kedy sme priamo vystavení týmto hru, zverským postupom, ktoré ruská armáda robí, pretože tá vlna utečenecká, ktorá sa takisto zdalo, že však to nemôže u nás sa stať, ale vyše 3 milióny ľudí sa rozptyluje po celej Európe. 10 aj, miliónov všeobecne, ak tam Andorii, aj vnútri Ukrajiny. To znamená, uh -huh. že, že jednoducho u nás na Slovensku sú... Tisíce ľudí, ktorí sa stali súčasťou našich životov, my im pomáhame. Skrátka sme vystavení aj obrovskej humanitárnej katastrofe, ale zároveň aj heroizmu, ktorý ukazuje aj naša krajina, aj ostatné európske krajiny, že sa snažíme Ukrajine pomôcť, pretože je dnes už na celko jasné, že pre Vladimíra Putina Ukrajina to nie je konečný cieľ. On už tými vyhrážkami medzinárodnému spoločenstvu a rinčaním zbraní a hrozbami, ktoré vysiela, ohrozuje celkovo bezpečnostnú architektúru v rámci Európy k tomu sa vlastne ešte dostaneme, keď sa budem pýtať na summit, ale opýtala by som sa teraz na to, že ako vy hodnotíte vývoj tých mierových rokovaní medzi Ruskom a Ukrajinou. Je to pád, ako Ukrajina v podstate hovorí, že tie rokovania sú veľmi ťažké, ale oni už naznačili, že vlastne tú neutralitu by teda prijali. Na druhej strane Rusko stále opakuje ten svoj narratív, že sa cíti byť v podstate ohrozené. Je to len taká nejaká hra, alebo naozaj tie rokovania aj niekam smerujú. Poradca prezidenta Zelenského dokonca mal aj také vyjadrenia, že tie rokovania Rusy vedú len preto, aby už ten západ im dal pokoj so sankciami, že aby ich im už ne, ne, na nich neuvaľovali ďalšie sankcie. Ako to vy vidíte. Keď teraz premyšľame, čo sa udialo za e, mesiac e, Prešli sme si to, že to bojisko a mapa, ako vyzerá, kde postúpili, nepostúpili, aké straty, kto mal. Keď sa pozrieme na straty, ktoré Rusko má na poli diplomatickom, tak sú obrovské. Rusko jednoducho stratilo rešpekt v medzinárodnom spoločenstve a Rusko sa stalo celosvetovou hrozbou v zásade, lebo destabilizuje celý multilateralizmus, ktorý sa začal budovať po ukončení druhej svetovej vojny. A Rusko dnes testuje všetky systémy, či je to systém OSN, či je to Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. Na ľubovolnú organizáciu medzinárodnú, keď sa alebo pozriete, tak Rusko nikde nezískalo žiadne sympatie, naopak odsúdenie, prípadne reštrikcie, sankcie, izolácie a podobne. To znamená, že za týchto okolností, keď ktokoľvek vám povie, že Rusko diplomaticky hľadá spôsob urovnania tohoto problému, tak to je jednoducho blúd. Rusko nemá o čom s Ukrajinou v súčasnosti na diplomatickej úrovni jednať v prípade, že vraždia ľudí že strieľajú do civilných objektov, Nik ľudia sú v šoku, koľko nemocníc, škôl, kultúrnych zariadení úplne nezmyselným spôsobom je devastovaných. Pred tým divadlom bolo dokonca aj nadpis Deti napríklad Áno. a to im nebráni. To znamená, že ktokoľvek, kto hovorí teraz, že diplomati by mali ďalšie kolo rokovaní alebo by mali... No diplomati nemôžu riešiť teraz vôbec nič, pretože základné zadanie, ktoré Vladimír Putin dal, je pričleniť Ukrajinu k Rusku, zobrať jej štátnosť, tak pokiaľ nedôjde k zmene tohoto pôvodného cieľu, ktorý Vladimír Putin domácemu publiku oznámil, že toto je špeciálna operácia, tak diplomati nemajú žiadne noty, podľa ktorých by mali postupovať pri dojednávaní mieru. Čiže pokiaľ prebieha horúci vojnový konflikt a pokiaľ Vladimír Putin a tí ľudia zo silových zložiek a armády okolo neho nedajú iný druh zadania alebo interpretácie toho, čo robia, tak diplomatické rokovania nedávajú vôbec žiadny zmysel. Áno, pán Macko chce reagovať. Áno, ja by som len dodal to, že v podstate vy pri tých negociáciách musíte mať niečo v, tých, v tom rokovaní, čo je dobré a akceptovateľné pre jednu aj pre druhú stranu. A my také nič nevidíme. Rusko ponúka ultimátum, v podstate aby sa Ukrajina vzdala, no ale situácia na boisku, morálny stav obyvateľstva a celkové strategické postavenie Ruska tomu nenasvedčuje, aby tá Ukrajina sa teraz vzdávala a prijala nejaké zásadné rozhodnutia. Samozrejme, že na myske váh na strane Ukrajiny je, oni nemajú kam odísť, to je ich krajina, keď si ju nechajú zoberať, tak vlastne ako národ, ako štát prestanú existovať alebo budú veľmi oklieštení. A vyvažujú to, túto existenciu životami svojich ľudí. Na druhej strane Rusi sú v cudzej krajine, o ktorej tvrdia, že je ich, že vlastne to historicky vždy patrilo im. Ale tá motivácia aj tých ich vojakov je vlastne, že o čom. Oni sú tam len preto, lebo dostali taký rozkaz, že musia bojovať. Takže tu, tu je, Ukrajina bojuje o seba a v tých negociáciách ona chce mať niečo na stole, čo musí aj ten prezident Zelenský odovzdať tým ľuďom. Veď tam, ak sa hovorí, že 93% ľudí sa chce brániť, mhm. tak on nemôže prijať nejakú potupnú kapituláciu alebo podpísať nejakú potupnú kapituláciu ktorá, lebo tí ľudia už by ho nechceli. On teraz je v tej morálnej výhode. Rusi sú vlastne ten zlý. No a strategicky. Rusi išli s expanznou stratégiou. Treba povedať ešte raz, že oni dali tie ultimáta 15. decembra také, že vlastne oni chceli anulovať aj naše členstvo v NATO, alebo nechať nás nejakých... Ako takých druhoradých Arctic, členov. Ľudých, mm -hmm. Lebo oni si povedali, že vlastne až po tie nemecké hranice to je ich sféra vplyvu a tam budú rozhodovať oni, ako to bude. To znamená, to, čo na začiatku zaznelo od pána Demeša, to je to podstatné, že Rusi, ak by boli úspešní v tejto vojne, tá ich ambícia by rástla. My teraz naozaj musíme podporovať Ukrajinu, lebo ona sa bráni tým imperiálnym snahám Ruska, ktoré vlastne nekončia na hranicách Ukrajiny, ale to bolo nejako keby prvý, Prvý krok. Podstatné je zkrátka v tom rokovaní to, že Ukrajina nemá dôvod momentálne prijať tieto ultimatívne požiadavky zo strany Ruska, ale na druhej strane tiež si musia byť vedomi, že, že tá obrana musí stať takú cenu, ktorá je menšia ako to, čo bránite ale to zatiaľ všetko hrá v ich prospech. Oni sa vedia účinne brániť, sú zorganizovaní, nemajú dôvod prijať niečo potupné zo strany Ruska. Čiže je to teraz taký nejaký diplomatický pad, kým sa nezmení okolie prezidenta Putina alebo jeho vlastný názor, tak toto máme chápať, že vlastne bude naďalej pokračovať ten konflikt alebo minimálne nejaká zákopová vojna? Ja si myslím, že áno, že áno, že, možno len krátko. Ak bol v tej expanznej strategii, on teraz Rusko sa preklopilo do tej stratégie prežitia. To je to, čo mm -hmm. kolega naznačil, lebo vlastne oni vojensky, bez ohľadu, ako skončí tento konflikt, oni vojensky veľmi utrpeli. Nie len morálne a tu blamáš, lebo oni ešte naviac okrem toho, že, že, majú veľké straty, oni aj sa blamovali, lebo to očakávanie bolo vyššie. Od tých ich výkonok na tom boisku a tie nezodpovedajú tomu, aká propaganda tomu predchádzala. Po druhé, ekonomicky to ich bude stať strašne veľa, lebo ak ten prvý týždeň vojny dokázali viesť vojnu v z tých zásob, ktoré majú, dneska už idú do živého. Proste oni musia už čerpať zdroje, ktoré, ktoré už idú za, v úvodzovkách za hotové peniaze. To už nie je niečo zo so skladov vybrané. Musia neustále vlastne do toho dávať a ekonomicky tie sankcie na nich budú dopadať dlhodobo. Takže Rusko vlastne strategicky vo všetkých troch úrovniach, vojensky, ekonomicky aj diplomaticky, prehráva. To, že Ale doma sa to snažia stále predať na druhej Jasný, strane. No, to je ten problém, že vlastne teraz, a tým by som asi svoju poznámku uzavrel, že Putin vlastne on išiel s nejakým narratívom, išiel s nejakým očakávaním a vlastne teraz čo on má povedať tým ľuďom, že tie obete obrovské, o ktorých tu bola reč, mm -hmm. že stáli za to, že prečo vlastne tam tisíce vojakov zahynuli, keď čo ste dosiahli? No vlastne nič, takže bude sa snažiť niečo, aspoň niečo dosiahnuť, aby mohol odeklarovať, že dobre, vojna vojna už, alebo špeciálna operácia, ako to nazýva, už skončila, alebo dosiahli sme ciele. No, ale A čo to bude pán Viete, dôležité je, že začíname hovoriť aj o tom, že čo sa deje v Rusku samotnom, pretože my sme ponorení do toho ako súčasť EÚ a na to, že čo my robíme, čo vnímame, plus utečencov, ktorých čo príjmame. Nás teraz vlastne asi čo nás skratka, ťaží teraz asi to, to, Toto nás mimoriadne zamestnáva. Veľakrát si neuvedomujeme, že za ten mesiac, čo sa udialo v Rusku a do akej miery to mení Rusko zvnútra. Ak si pozrieme situáciu, tak došlo k tomu, že prijali v zrychlenom konaní nový zákon, ktorý umožňuje väzniť ľudí len za to, že výjdu na ulicu a protestujú proti tomu, čo Vladimír Putin nazval, že to je len špeciálna operácia. Sa nedá zakryť v ére masovo-komunikačných prostriedkov, aj keď ich vypíname, alebo oni vypínajú. Jednoducho k ľuďom sa dostávajú desivé obrázky toho, čo sa deje u ich slovanského suseda. A práve preto došlo k prehodbeniu diktatúry na, na, v Rusku za ostatný mesiac. E, vyše 15 tisíc ľudí bolo zavretých, e, 100 tisíce Rusov odišlo, pretože nechcú byť na, e, muži narukovať alebo byť vťahovaní do toho. E, množstvo ľudí, ktorí má predstavu o tom, že život je o cestovaní a o podnikaní, a o komunikácii, odrazu vidia, že Rusko sa dostalo pod tými sankciami do takej izolácie, že prestali im kreditné karty fungovať. Nemôžu nikam lietať. Môžu ísť do Istanbulu alebo Turkmenistanu alebo niekde, ale nemôžu. Plus k ním nikto neprichádza množstvo... No a tie sankcie ekonomické po zmrazení, zmrazení financí v Amerike alebo v Londýne a v Švajčiarsku a podobne doliehajú na ľudí. Určite to bude mať čoskoro sociálne dopady. Takže Vladimír Putin musí kompenzovať tú nespokojnosť Rusov s tým, že prituhuje a zatvára ľudí a straší aj to bezprostredné okolie, že v prípade, že nebudú lojálni voči nemu, že budú trestaní. To v dejinách veľakrát bolo, či už za Stalina alebo za iných, že keď niekto sa s top lídrom nestotožnil, tak doplatil na to, či už stratou pozície alebo stratou života. To znamená, že ten mesiac zmenil vo veľkej miere aj postavenie nielen Ruska vo svete, ale aj život Rusov doma a pre nich vysvetľovať, že prichádzajú tisíce mŕtvych, o ktorých nevieš, ak to je špeciálna operácia, to nemalo byť o umieraní, no ale Rusi umierajú, mnohí sú poranení. Čiže tie odhady sú, že až do 40 tisíc vojakov, či zomreli alebo boli zajatí, a mnohí alebo z nich boli sú to poranení mladí ľudia. a sú to uh -huh. mladí ľudia. To sa nedá ututlávať. To znamená, že Vladimír Putin e, terorizuje v zásade aj svojich občanov, ktorí sa s ním nestotožňujú. To znamená, že to východisko Vladimír Putin, toto je hrava bank. On čokoľvek, čo robí teraz, musí nájsť spôsob, a to je ale aj pre vyjednávanie potom Ukrajincov alebo aj medzinárodná spoločenstva, bude musieť nájsť nejaký spôsob, ako to bude interpretovať pred svojimi, pred svojimi občanmi, pretože ak by deklaroval, že toto bola neúspešná misia, tak samozrejme ho to stojí postavenie. Čiže toto je o prežití muža, ktorý bude mať na jeseň 70 rokov ktorý 22 rokov si budoval imič človeka, ktorý ide redefinovať postavenie Ruska vo svete, ktorý vytvoril ilúziu... A doteraz sa mu že, vlastne darilo. Áno, že ruský svet to je čosi špeciálne a Rusko má úplne, že to bude tretí Rím, špeciálne postavenie a spolu s patriarchom Kirilom vytvárajú túto chimernú predstavu o čom si civilizačne vyššom, ktoré má brániť Rusko a jeho okolie proti dekadencii západu a vybudovanie nového toho. Tretieho, Ríma a podobne. Čo ľudia neverili, že takéto čosi je možné. Samotní no, Rusi tomu podľa vás veria? Tomuto no, narratívu? Stále tie prieskumy verejnej menky sa dajú dosť ťažko v Rusku, pretože všetky slobodné médiá boli vypnuté a sú kontrolované. Všetky ten test lojality voči Vladimirovi Putinovi je každodennou záležitosťou. No tie Menky. ťažko sa im dá veriť, pretože nevieme, ako sú robené, kto ich robí a podobne, ale na, ešte stále tá podpora Vladimíra Putina a tejto jeho špeciálnej operácie na Kryme ešte je pomerne vysoká. Uvidíme, do akej miery vplyv sankcií, odhodlanosť Ukrajincov, straty, ktoré oni majú, či to bude kombinácia rôznych faktorov, ktoré možno vytvoria priestor preto že v tom mocenskom okolí Vladimíra Putina dôjde k prehodnoteniu tejto brutality, ktorej sa jednoducho dopúšťajú teraz. Čiže vy veríte, že aj takáto možnosť že vlastne to jeho okolie ho presvedčí? Ja si myslím, že tá... že, že to, to aby sa, neprišlo nejaké svoje výhody, povedzme. Tak, áno, to, čo, na ktoré čo sa boli deje, zvyknutí... však tí oligarchovia to, tí oligarchovia zažívajú teraz nočnú moru. Oni boli zvyknutí, oni aj, aj ich rodiny, príslušníci na luxusný život. Stredná trieda v Rusku bola zvyknutá na pomerne luxusný život, dovolenky a podobne. Keď si predstavíme, kam v súčasnosti môžu Rusi uvažovať o tom, že kde by išli na dovolenku, s kým by podnikali a čo si myslím, sme ešte nespomenuli, ale čo ich bude mimoriadne gniaviť a čo bude mať dopad na psychiku v Rusku je, že sú izolovaní od všetkých športových podujatí, že nemôžu ísť na súťaže, a šport v Rusku zohráva veľkú úlohu. Nemôžu ísť na žiadne kultúrne podujatia, žiadne eurovízie si nezaspievajú a podobne. To znamená, že Vladimír Putin, jemu zostali lužníky teraz, keď oslavoval výročie obsadenia Krymu. E, to, no, bude... tam ho na chvíľku vyšla televízia zrejme nejakým nedopatrením. že Vladimír Putin s Alexandrom Lukašenkom môžu si Ligu Bielorusko-Rusku zriadiť, a môžu Minsk občas navštíviť, kde pozvážajú ľudí a budú im tlieskať jednému i druhému. Zkrátka tu vznikol, vzniklo takéto duo diktátorov, Putin a Lukašenko, ktorí sa dostali do izolácie, že ani šport, ani kultúra, ani cestovanie, ani podnikanie, toto sa nedá ustať z dlhodobého hľadiska. A to, v tom ruskom vedomí, keď sa skombinuje sociálna tieseň, budú zatvárať fabriky a nebudú môcť cestovať a nebudú môcť športovať, spievať. Zkrátka, Rusko sa samoizoluje. Takým spôsobom neviem si predstaviť, že toto sa dá bez prehlbujúceho sa teroru udržať. No a kombinácia tých faktorov vnútorných s vonkajšími je možné, že privedie k tomu, že sa táto vojna na Ukrajine skončí. No, nejako sa prestal na verovnosti objavovať minister obrany Šojgu a poradca prezidenta Putina Anatoli Čubajs odišiel z Ruska. Sú toto možno tiež také tie prvé lastovičky, že teda už s tým nechcú mať nič spoločné, alebo je za tým, sú za tým nejaké vyhrážky? No, určite tak, ako viacerí oligarchovia už nabádajú Vladimíra Putina prehodnotiť jeho kroky, tak ak z toho jeho okolia a ten Anatolij Čubajs, ktorý je ešte od čias Jelcina významná postava v ruskej politike, v súčasnosti bol splnomocnencom pre životné prostredie, klimatické záležitosti. Či podľa tých správ je, že odišiel asi do Turecka a ak budú odchádzať ďalší alebo začnú rebelovať voči tomu aj predstaviteľi a o tom bude vedieť pán Macko určite viac. Z, ľudia z, z armády, lebo však tým musí dochádzať po istej dobe, že však oni sa stávajú súčasťou medzinárodného zločinu. Lebo ľudia, ktorí sa dopúšťajú týchto zverstiev, tak to budú skrátka predmetom, predmetom medzinárodného vyšetrovania. A vojak predsa len samozrejme plní rozkazy, ale pokiaľ sú úplne nezmyselné a pokiaľ na jatky žene vo veľkej miere tých ľudí, tak aj tento faktor hrdosti ruskej, kedy ruská armáda bola spájaná v ich očiach s hrdinstvom z veľkovlasteneckou vojnou. No a sa k máju, ktorý budeme si pripomínať oslobodenie a do akej miery Rusko bude chceť tento rok si pripomínať porážku nemeckého, hitlerovského, nacistického a akokoľvek to nazýva heroizmus Červenej armády, tak sa dostanú do veľmi, veľmi zvláštnej pozície, kedy čím ďalej tým viac Ukrajinci ukazujú, že to ničenie, ktoré vo svojej krajine zažívajú, a Ukrajincov zomrelo možno 8 milión alebo tak nejak počas druhej svetovej vojny, tak jednoducho ale Vladimír Putin spôsobil toľko bolesti a toľko katastrofických situácií aj pre celý ten posovietský priestor, že toto bude na 10 ročia, ako sa Rusko bude ďalej vyvíjať a na 10 ročia vôbec celý ten systém medzinárodných vzťahov bývalého Sovietskeho zväzu, ale ako sme už aj spomínali, celej európskej bezpečnostnej architektúry, tak táto avantúra toto všetko bude stáť. Pán Macko, podľa vás je v hre aj niečo také ako vojenský púč teoreticky? Ja som to už na začiatku toho konfliktu povedal, že to by bolo asi niečo, čo by som aj odporučil tým generálom, lebo, lebo sú to ľudia väčšinou edukovaní, napriek tým nedostatkom, ktoré my teraz vidíme a tej neschopnosti vlastne aj zmysluplne veliť. A... No ale je tu problém. Proste ten systém je poskladaný hierarchicky, to je prezidentská republika v Rusku, najviac smrcnutá nejakým mafiánským systémom, ktorý vlastne je, lebo oligarchovia, to sú ľudia, ktorí sa dostali k majetkom veľmi rýchlo. Je to taká skupina, ktorá drží silno pokope. No a tu je problém, že akékoľvek sprisahanie, ktoré by chceli spraviť proti Putinovi, hrozí rizikom, že bude odhalené, že vlastne tam je problém asi, že či vie jeden druhému veriť. Vy ste naznačili toho Šojgu. Mečer Šojgu bol veľmi blízky spolupracovník Vladimíra Putina, to isté Valery Gerasimov a tí siloviky, tí predstaviteľi silových zložiek, no ale videli sme bezpečnostnú radu, ktorú dokonca Rusi vedome natáčali, Púšťali von a vlastne pustili von aj to, ako ten putin na ako šéfa spravodajskej služby. Trikrát ponížil, nechal ho vlastne zopakovať trikrát svoje vyjadrenie. Postoja k uznaniu republiky štepeneckých a prípadnému možnému konfliktu, kde on si bol vedomý, že, že to bude problém. No tak ten Putin ho tam doslova týral zrakmi všetkých a vlastne ešte to pustili do televízie, čo bol odkaz že tu sa akceptuje len lojalita. Ja nechcem od vás počuť operačnú o pravdu na boisku. Ja nechcem od vás počuť, ako na tom naozaj sme. Ja som ten najmudrejší. Ja, ja viem, ako na tom sme. Ja viem, čo chcem a vašou úlohou je to všetko splniť. A teraz ten problém je, že, že samozrejme ten odporastie veď tie vojska, to, to je, to je dehonestujúce. Oni ako keby aj zabrali tú časť územia, že, že postupujú niekde to je také pírhovo v úvodzovkách víťazstvo, ktoré sa nedá nazvať ani víťazstvom. Zkrátka, tie straty za to nestáli. Ten spôsob, akým tie operácie vedú, je ešte viacej deklasujúci v očiach aj, aj tých odborníkov, lebo to nikto nečakal, že až tak počtandardne to bude fungovať. Psychologická príprava na tú vojnu vôbec nebola. Tá vojna bola utajovaná v podstate aj pre tých vojakov do poslednej chvíle. A vlastne sami tomu teraz neveria. Rusom zabíjajú veľa generálov na tom bojsku. Opäť dôkaz toho, že ten systém velenia, ktorý oni majú, je taký, že ten, ten generál tam musí sa nakričať na tých vojakov a nakričať na tých nižších dôstojníkov. Nevedia vôbec delegovať. Celé to bolo tak dlhodobo pestované hierarchicky, že je tu problém, že logicky by to bolo tak, ak ste sa pýtali, že áno, poďme dať dole Putina, odstavme ho od moci, tak, ako to spravili svojho času s Hruščevom, lenže vtedy tie struktúry politické v tom bývalom sovietskom zväze boli iné ako dnes. Dnes ten Putin má veľmi, veľmi takú hierarchickú struktúru, ktorú on má pod kontrolou a tí ľudia vo vnútri toho systému sa nevedia, nevedia či sa môžu spolahnúť jeden na druhého, takže ešte to chvíľu bude trvať. No ale vedie to Rusko do slepej uličky a tí ľudia sa budú stále viacej búriť, budú sa búriť aj tí vojaci. Takže je tu na mieste tá otázka, len neočakávajme, že sa to stane z večera do rána. Zrejme ten kalich horkosti si budú musieť vypiť, keď nie do dna, tak podstatne veľkú časť z neho budú musieť absorbovať, aby sa zlomilo to rozhodovanie, a vlastne odišli odtiaľ. V Afganistane bol sovietský zväz 10 rokov. 10 rokov vedeli, že tá operácia nikam nevedie, zomierali im vojaci a trvalo to strašne dlho a na konci sa vlastne aj v súbehu s inými okolnostiami zrútil celý systém. Takže to isté sa môže stať aj teraz. Otázka je, že ako veľa my potrebujeme vlastne, aby to Rusko prehralo, lebo ono dalo nejaký, nejaký narratív, prekopáva úplne bezpečnostný systém. Z tejto porážky, keď teraz odíde, lebo morálne už to je porážka, vojensky to sa ešte uvidí, ešte môžu akože, rozbiť ukrajinskú armádu, ale Ukrajinu neovládnu. Ale je otázka, že čo bude v tej izolácii to Rusko robiť ďalej. Stále má veľký arzenál, možno, že v tých konvenčných silách neoslnili, ale o to viacej sa z toho poučia, ak budú zahnaní úplne do kúta. Takže my fakt nevieme, že že aká je nádej pre to Rusko, lebo toto, z tohto sa nezotavia za týždeň, za dva. Ani tie sankcie neodídu. Mm -hmm. A aj my sa nemôžeme spoliehať na to, že keď sa tam spraví nejaký palácový prevrat, že už máme... že to dobre dopadne presne na Presne tak, že mm -hmm. ten problém je vyriešený. Preto ja hovorím o tej atmosférickej zmene, alebo klimatickej zmene. Tá bezpečnostná klima sa definitívne zmenila. My vidíme, že sú tu sily. A ten Putin má aj nejakú... on má reálnu podporu. To nie je len také, že že vlastne iba on je tam a že to je všetko tá propaganda. Tá propaganda tak dlho pôsobila, že je tam veľká vrstva ľudí, ktorá je ochotná obetovať sa pre tú krajinu a on vlastne dohodobo nabudováva ten pocit ohrozenia. Sme obklúčení, robia nám zle. My vlastne máme nejaké poslanie, ktoré je presne ako ten tretí rím, že my sme tí, ktorí zachránia ten svet. A to je dosť nebezpečné, lebo ak príliš veľa padnú tí ľudia dole, tak ich to môže naopak motivovať. Dnes je Ukrajina v tej pozícii. Ukrajina nemá, Ukrajinci nemajú kam odísť. Utekajú ženy a deti preč a tí ostatní chránia, aby, aby sa mali kam vrátiť ešte. Čiže my teraz nemáme taký reálny odhad, čo bude v podstate po tomto mesiaci. Všetko sú to len špekulácie, ako by to mohlo byť a možno ako by sme si my želali, že by to mohlo byť. Vojensky my to vieme zhruba odhadnúť, že teda pokiaľ Rusi... Myslím toto, ten ďalší vývoj ako... Presne toto som myslel, že vlastne my už teraz ťažko povedať, že tento konflikt, ako väčšina konfliktov, sa nerozhodne nakoniec len na tom boisku. Na tom boisku sa skončia tie bojové aktivity, ale ten konflikt v hlavách, a v mysliach ľudí, ale aj v mysliach celosvetového spoločenstva zostane dlho. A ten konflikt bude mať dopady. Bohužiaľ, bude to znamenať aj pre nás podstatne väčšie náklady. My nemôžeme ísť do rizika, že vlastne budeme riskovať, že príde znovu takéto niečo a behom pár dní sa vám obráti svet hore nohami. Takže budeme musieť investovať aj do obrany, do bezpečnosti. To spoločenstvo bude premýšľať, že ako nastaviť pravidla, lebo vidíte, jeden zlý hráč dokáže vyblokovať celý ten medzinárodný mechanizmus vo všetkých úrovniach. Poďme sa teraz pozrieť na osobu prezidenta Zelenského, aby som poprosila režiu o zvukový záznam. It breaks my heart Ukámy srdce, tak ako aj všetkým Ukrajincom a slobodným ľuďom tejto planéty. Preto vás žiadam, aby ste povstali proti vojne od dneška 24. marca, presne mesiac po ruskej invázii. Ukážte, že pri nás stojíte, vidíte zo svojich kancelárií, domov, škôl a univerzít. Príďte v mene mieru s ukrajinskými symbolmi. Podporte Ukrajinu, slobodu a život. Come with Ukrainian symbols to support Ukraine, to support freedom, to support life. Toto je vlastne najčerstvejšie vyjadrenie uhum. z noci prezidenta Volodymyra Zelenského. Pán Demeš, ako vyhodnotíte ten jeho štýl komunikácie smerom k zahraničiu? Um, on vlastne si vždy nájde nejakú tému, ktorou sa snaží osloviť danú krajinu. Napríklad pred americkým kongresom hovoril o teroristických útokoch v Izraeli, o holokauste. Um, tento raz sa prihovaral v podstate všetkým obyvateľom Zeme, aby, aby Ukrajinu podporili. Na druhej strane ale dosť Západ kritizuje, že necíti až takú podporu, ako by možno potrebovali. Vie on osloviť aj bežných ľudí? Môžu s ním sympatizovať? Jednoznačne. Spôsob tak, takto, že ale, prezident Zelenský je úplne nový fenomén v medzinárodných vzťahoch. Za tak krátku dobu, čo dosiahol pri prezentovaní Ukrajiny, pri prezentovaní toho, o čo Ukrajincom ide, pri zjednotení Ukrajincov v zápase s agresorom oveľa silnejším, ako sú oni, jednoducho už teraz on, on ukázal, že ide o výnimočnú osobnosť. Človek, ktorý má asi 44 rokov, otec dvoch detí tá statočnosť, ktorá je, že on keby bol býval ušiel, lebo na začiatku bolo zrejme, že on je ten hlavný cieľ, keď celá ten, ten, mýtus o denacifikácii bolo o tom, že potrebujú odstrániť jeho a vedenie štátu a dosadiť tam nejaké také naše v 68., keď Alexandra Dubčeka a vedenie odstránili a nominovali tam Husaka a celý ten normalizačný proces. Rusi mali predstav, že to budú normalizovať s nejakými, no ale ten prvý výrok, ktorý šiel po celom svete, bol, že ja neodídem, nepotrebujem odvoz, potrebujem zbranie. Postavou malý človek, ale odvážny, ktorý jednoducho ten mesiac ukázal bezprecedentnú dávku odvahy, ale aj komunikačnej zručnosti. Smerom dovnútra a smerom navonok ne, nepoznám žiadneho iného politika, ktorý by za mesiac dokázal toto, čo sa podarilo jemu. To znamená, že spôsob, ako on komunikuje, je daný aj tým, že predsa len bol herec. On vie komunikovať. Vie a cíti kontext, v rámci ktorého sa prihovára, či už svojim ľuďom, ktorým dodáva odvahu, alebo medzinárodným predstaviteľom, u ktorých žiada pomoc pre svoju krajinu alebo burcuje v nich zodpovednosť za mier, nielen za svoju krajinu a jej pomoc. Takže vďaka jeho účinkovaniu sa podarilo zjednotiť vo veľkej miere aj krajiny Európskej únie, aj Severoatlantickej aliancie. A my sami zo seba sme prekvapení v rámci tohto mesiaca, čo sme dokázali. Lebo tieto dohadovania, kedy my musíme v rámci 27. EÚ alebo 30. na to prijať konsenzus, to trvá týždne, mesiace, niekedy aj roky a tu všetko šlo šupom, pretože aj vďaka tej artikulovaniu toho problému prezidentom Zelenským sme si uvedomili, že toto nie je len vojna o Ukrajine, ale toto je aj vojna alebo zápas o to, aby sme uchovali mier a stabilitu v rámci Európskej únie. A hovorí to dosť priamo. On tie a hovorí to obiľuje. tak napriamo, uh -huh. že jednoducho tá otázka, či patrí Ukrajina do rodiny európskej demokracii, dneska nikto o tom nepochybuje. Tu aj tá téma celá, že či Ukrajina by mala mať štatút kandidátskej krajiny, to už politické rozhodnutie v Európskom parlamente bolo prijaté. Teraz sa buduje konsenzus v rámci celej Európskej únie okolo toho, či NATO pomôže alebo nepomôže. Pred mesiacom, keby sme boli, uvažovali, že či Nemecko poskytne zbrane alebo že či nemeckí vojaci a holandskí prídu na územie Slovenska. My sme, celá Európska únia a celá Severoatlantická aliancia je zmobilizovaná v zásade a sme schopní premyšľať ponovom. Nie len o tých vojensko-strategických veciach, ale aj o politických, ľudských. Celá humanitárna pomoc je tak bezprecedentná, finančná, vojenská a tak ďalej. Skrátka, Ukrajinci rozhýbali celý slobodný svet a nútia nás premyšľať ponovom. Nie len vo vzťahu k ich krajine a pomoci, ale vôbec samých o seba, aké hodnoty žijeme, akú solidaritu sme schopní prejaviť a v rámci tohoto sme veľakrát až prekvapení, že koľko tej solidarity sa odblokovalo aj u nás. Zatiaľ. Hovorím no, no zatiaľ. Nie, že zatiaľ, keď si pozriete čísla... Skôr preti... mám obavy z toho, to či sa to nezvráti. To, to áno, uh -huh. no len už to, čo sa udialo. Však my sme tu debatili, že či môžeme 10 e, utečencov zo zahraničia, kedy si z Afganistánu, že 150, ale len kresťanov, no... A teraz tu, že už v 10 tisícoch prechádzajú tú hranicu a koľky tu u nás sú a podobne. Zkrátka, v tomto prípade, keďže sme to začali od prezidenta Zelenského, on je symbolom tej, toho, tej odvahy, patriotizmu a výdrže za každú cenu. No a tu si myslím, že Vladimír Putin urobil obrovskú chybu. On podcenil Ukrajinu, precenil vlastnú krajinu a podcenil nás medzinárodné spoločenstvo v odvahe postaviť sa voči tým plánom, ktoré on jednoducho mal. A jednu vec, ktorú ale teraz sme, že vidíme ten kontrast dvoch susedných krajín, že to je civilizačný stred. Prezident Zelenský bol priamo volený prezident, je to slobodná, demokratická krajina, Rusko je budovaná diktatúra a teraz sa to aj ukazuje v tomto konflikte, že neúcta k ľudskému životu aká je, že ten ruský štát prezentovaný Vladimírom Putinom je postavený na troch pilieroch, akože kedysi cárske Rusko, silný vodca, pravoslávna církev a silný štát. A občan má slúžiť štátu a nie naopak. My žijeme v... A aj Ukrajina žije v tom, že štát má pomáhať občanovi a lídrov si občania volia. To znamená, že tu máme civilizačný spor v dvoch susedných krajinách a neúcta k životu alebo úcta k životu úloha občana jednoducho nemôže byť ilustratívnejšia, ako je to v prípade vývoja na, aj počas tohoto konfliktu v Rusku a na Ukrajine. A nemôže to byť je to aj reprezentované personou Vladimíra Putina a personou Volodimíra Zelenského. Ide o úplne dva odlišné koncepty vzťahu k štátu, k vzťahu k, životu, obyvateľom, k, obyvateľom k slobode a úplne tým základným civilizačným hodnotám. Pre? Keď za Áno, nech sa môžem páči. na to zareagovať. Uh -huh. Tento konflikt je tu už od čias Perskej ríše a antického Grécka. V podstate to je stále ten prístup, ten azijský prístup je stále taký, že ten celok je dôležitý a ty ako jednotlivé si tu len na to, aby si tomu celku slúžil a asi obetovateľný. Ale možno, že krátka reakcia na to. Ja som sa predsa len niekoľko rokov živil tým, že som cvičil spojeneckých veliteľov. A tu vidíme ten fenomén, že vlastne Putin, ktorý sa chcel prezentovať ako líder niečoho nového, toho tretieho Ríma, ako tu mm -hmm. kolega hovorí, alebo proste ten zachránca to, proti tomu dekadentnému svetu, zachránca tradičných hodnot, ktoré nikdy nepomenoval, tak zlyhal úplne ako líder. A naopak z Zelensky za 9 dní, ja to hovorím, lebo to sa dá mm -hmm. vystopovať späťne, od toho začiatku konfliktu sa stal z neho líder. A ten rozdiel je, možno, že sa opakujem pre niektorých divákov alebo poslucháčov, ale jak manažér robí veci správne, dobrý manažér, ale líder robí správne veci a Zelenský jednoznačne robí správne veci, robí presne to, čo bolo treba a ten zlom nastal vtedy, keď v tom treťom, čtvrtom dni mu ponúkali odchod, z Kieva a on sa rozhodol, že zostane. Čo vlastne spomínala hmm. aj Demeš. A vtedy bolo to, že urobil tú správnu vec a dnes on už je takým lídrom, že čokoľvek by sa mu stalo, to len vytvoriť ďalšiu legendu, ktorá bude živiť. On už legendou vlastne. Je. Tak. A bude to živiť samozrejme odboj tých, tých Ukrajincov. On, Putinovi sa podarilo dosiahnuť presný opak toho, čo chcel. On chcel byť ten líder, ktorého všetci uznávajú, a je vlastne ten človek, ktorému všetci budú klásť za vinu, že čo sa stalo v tom svete, ako ten svet rozbil a Zelenský sa stane hrdinom. Pán Demeš, keď za Volodymyrom Zelenským vo vlaku cestovali predstavitelia Česka, Slovenska a Polska, mal tam byť aj náš premiér, prípadne nejaký iný zástupca? Zmeškali sme nejakú historickú príležitosť z vášho uhla pohľadu? Premiér sa, ktorý bol grillovaný až neočakávane z môjho pohľadu za to, že sa k tým premiérom slovinskému, českému a polskému nepridal, si myslím, že Mal tam byť a on sám to hovorí, že tam mal byť, ale on si nebol vôbec vedomý toho, že aká dávka emotivity a emócie na Slovensku už panuje vo vzťahu k Ukrajine, že aj napriek tomu, že mu to bezpečnostné zložky neodporúčali, aby tam šiel, že je to riskantné, on to vyhodnotil, teda, že ich počúval, ale potom spätne priznal, že mal, keby sa ešte raz rozhodoval, že by tam mal byť. Ale myslím si, že Eduard Heger sa správa za posledný mesiac príkladne ako premiér členskej krajiny Severoatlantickej aliancie Európskej únie a vedie vládu, v ktorej sú ministri zahraničia Ivan Korčok, Jaroslav Naď, ktorí svoje role v takýchto náročných časoch ukazujú, ako sa má vláda správať. Čiže ja by som hodnotil Eduarda Hegera nielen na základe toho, či tam mal byť alebo nemal byť. Bolo by fajn, keby tam bol, ale za ten mesiac, keď hodnotíme mesiac, si myslím Slovensko pod vedením Eduarda Hegera sa správa ako krajina, ktorá vzbudzuje rešpekt dnes v rámci, v rámci Severoatlantickej aliancie aj, aj Európskej únie. Ak by sme hovorili o nejakých konkrétnych krokoch, napríklad je tu téma S, systému S300. Mali by sme ho dať Ukrajincom alebo nie? Tak ja poviem, že mali, ale treba splniť tie základné predpoklady a vyzerá to, že tie sa začínajú naplňať. Systém S300 by Ukrajincom pomohol. My už im dávame aj v ostatné krajiny materiálnu pomoc. Niekoľko aspektov poprvé. My sa ani nechceme tváriť, ani sa netvárime, že sme nestraní v tomto konflikte. My sme na strane obete agresie. Ukrajina je obeťou agresie. My sme boli tí, ktorí hlasovali aj vo válnom zhromaždení OSN proti tejto agresii, ktorú odsudili. My sme odsudili z, naš z našej vlastnej úrovne. My sme sa pripojili k sankciám. My sme sa pripojili k tomu medzinárodnému úsiliu, ktoré e, nielen poskytuje humanitárnu pomoc, ale snaží sa aj materiálne a vojenskom materiálne podporiť Ukrajinu, aby sa mohla brániť. Jasne sme deklarovali, že priamo sa my nezapojíme. Takže z tohto dôvodu darovanie S-300 je úplne logický krok, lebo je úplne jedno, že či darujete protitankovú riadenú strelu alebo S-300, ale význam tá S-300 má samozrejme podstatne väčší. Je to obranný systém, to nie je niečo, čo by dokázalo strieľať na ruské územie alebo na ruské vojska, to len chráni pozemné ciele, v tomto prípade buď mesta alebo veľké aglomerácie, proti útokom zo vzduchu a je to úplne normálne, že by sme im taký systém poskytli. Ale samozrejme, my máme aj vlastné bezpečnostné obrané záujmy, preto sem prichádzajú spojenci v rôznych špecializáciách, aby posilnili našu obranu. My sme dostali jeden systém Patriot, ktorý vlastne má ako keby doplniť našu protivzdušnú obranu o to, čo my nemáme. Napríklad nemáme protiraketovú obranu. Ten Patriot dokáže chrániť aj pred balistickými raketami krátkeho a stredného doletu. To sú tie Iskandery a Točka a ďalšie tie zbraňové systémy, ktoré používajú Rusy v tomto konflikte. No ale na to, aby sme mohli dať prípadne tú s 300 tak samozrejme minister obrany musí vyriešiť primárne našu vlastnú bezpečnosť. Druhá vec, ktorú treba spomenúť, tá s 300 je na konci života technického. Ona už je na konci životnosti. Naviac je to systém, ktorý je udržiavaný a opravovať ho vedia len Rusy. A je jasné, že v, v, v takomto konflikte my nie sme na strane Rusov, nie sme spojencami Rusov v tomto konflikte. E, takže ani z politických dôvodov a na druhej strane zo strany Ruska aj z praktických dôvodov nemôžeme očakávať nejakú zásadnú podporu tohto systému. Takže ten systém, keď sa pokazí, tak už nám vlastne skončí. Takže tu je aj taký technický argument na to, že že on vlastne skončí tak, či tak behom krátkej doby. A otázka je iba, že či my ho poskytneme Ukrajincom, aby v tej najťažšej chvíli sa mohli brániť, alebo ho necháme odísť u nás na dvore. Tak ale, ter... sa zhrdza, tak, ale teraz my sa musíme rozhodnúť bez ohľadu na to, že či ho dáme niekomu lebo nie, my sa musíme už teraz rozhodnúť, že čím ho nahradíme. A keby sme sa aj hneď zajtra rozhodli a objednali si nový systém nejaký, tak bude to trvať roky keď ne, ke, minimálne mesiac, ale určite skôr roky, než ten systém dokážeme kúpiť, obstarať a uviezť ho do prevádzky našimi silami. Takže minister obrany na to, aby mohol darovať tú S-300, musí vyriešiť aj ten problém, že do tej doby, než príde niečo nové, na ktoré si budeme musieť nájsť niekde peniaze, to je ďalšia vec, tak potrebuje mať zabezpečenú našu vlastnú obranu. A keď sa mu toto podarí, je na mieste posunúť ten systém Ukrajincom. Posledná poznámka k tomu, lebo sú tu argumenty, že tým by sme sa zapojili do konfliktu a podobne. Nie. My máme priam povinnosť, nielen morálnu, ale aj garantovanú chartou OSN, pomoc obeti agresie. My tam nemôžeme ísť vojensky, ani nepôjdeme. Na to by muselo byť nejaké rozhodnutie Bezpečnostnej rady OSN, ale túto materiálnu pomoc my môžeme poskytnúť, nerobí z nás vôbec účastníka konfliktu. Účastníkom konfliktu je napríklad Bielorusko, lebo z jeho územia sa vedú bojové operácie proti Ukrajine. Ale tí, čo dodávajú tento materiál, jasne, že sa to Rusku nepáči, jasne, že nie sú nestraní, lebo tým sme vyjadrili to, že straníme tej obeti agresie, ale, ale nikto z nás nerobí ani medzinárodnoprávne, ani vojensky účastníka tohto konfliktu. To treba jasne povedať, lebo stále sa tu aj zo strany opozície objavujú tieto argumenty, že kreslíme na seba terč a podobne. Nie, ten terč na nás bol nakreslený už v roku 2013-2014, odkedy sa počína vedie hybridná vojna a vlastne my teraz vidíme to, že na Ukrajine sa stalo presne... Ten, alebo došlo k takému momentu, že keď tá meká časť tej hybridnej vojny, znamená propaganda, rozoštvávanie, podrivanie autority štátnych orgánov, nedo, neprinášali ten cieľ, ktorý Putin tým sledoval, alebo jeho režim, no tak pristúpil aj k tvrdým silovým riešeniam. A, a tu vlastne ukončím to tým, že hybridná vojna je len vojna. To je stále nepriateľské pôsobenie proti vám. No a dokiaľ stačí kybernetické útoky, dokiaľ stačí také spochybňovanie, inštitúcií, dokiaľ vám stačí budovanie si 5. kolóny, ktorá paralizuje vaše rozhodovanie, že, že keď príde zlomový okamžik, že sa buď nedokážete rozhodnúť, alebo rozhodnete sa v prospech toho, kto vedie tú hybridnú vojnu, tak je to v poriadku. Tým sa mu naplňujú cieľa a nemusí riskovať životy svojich vojakov, ale tam, kde tie cieľa sa neplnili, tak nakoniec pristúpi jednoduchým v úvozovkách jednoduchým, strašným silovým riešeniam, ktoré znamenajú ničenie, ktoré znamenajú straty na životoch. A toto si treba uvedomiť, že ten terč na nás je, my sme dlhodobo označení ako nepriateľská organizácia, či už Európska únia, NATO úplne, to je priamo v doktríne ruskej definované ako nepriateľ. Teraz nám to len zopakovali, Takže my nechceme ísť do otvoreného stretu s Ruskom, ale je našou povinnosťou pomôcť Ukrajincom. Z tohto dôvodu by bolo aj logické dať tu S-300, ale musíme si chrániť aj svoj vzdušný priestor. Mm -hmm. No dnes prebiehajú tie dva veľké samity, ako sme už spomínali v úvode. Aby som možno poprosila mapku. A generálny tajomník na to vlastne vravel, že v súčasťou tohto bude aj posilnenie toho východného krídla a presunutie ďalších bojových kapacít na Slovensko, Maďarsko, Rumúnsko a Bulharsko. Dalo sa toto posilňovanie východného krídla očakávať? A moja druhá otázka je možno aktuálna aj otázka nejakej európskej armády, o ktorej sa stále hovorí, ale vždycky sa to takto nejako zvrtlo, veď máme na to, nebude to až také potrebné, ako to vnímate. No, tie pobaltské krajiny ktoré sú bývalé, krajiny bývalého Sovietskeho zväzu. Tie boli vždy takéto najcitlivejšie, keď sa hovorilo o východnom krídle NATO, ale tá situácia po agresii na Ukrajine naberá na význame posilnenia aj smerom na juh od toho severu a práve preto Polsko, Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko sa stáva súčasťou celého toho obranného systému voči prípadnej agresie zo strany Ruska. Znamená, že Severoatlantická aliancia sa dostáva do úplne novej situácie v premyšľaní, ako bude zabezpečovať tú kolektívnu obranu. A to, že minulý týždeň bol na Slovensku minister obrany Spojených štátov, to, že ten systém patriot k nám prichádza, si myslím aj pre ľudí ukazuje, že žijeme v inej realite, že my máme taký ten pacifistický reflex a buďme neutrálni nestarajme sa do iných, lebo privoláme hnev Ruska a podobne. Toto je tu prítomné u nás, ale za posledný mesiac došlo k veľmi výraznému posunu. Vyše 60% ľudí si myslí, že je dobre, že sme súčasťou Severoatlantickej aliancie. Celá tá debata predtým o obrannej dohode so Spojenými štátmi ukazovala, že divne Američania nás idú okupovať a základne. Opäť sa to pod vplyvom horúceho vojnového konfliktu, utečencov a podobne, že začína... tá opozícia občas stále vyťahuje tú americkú ambasádu, to, to, keď sa im to hodí to, to, samozrejme? Áno, no len, len to v porovnaní s tým, čo sme tu mali. Uh -huh. Keby sme sedeli v štúdiu pred uh, dvoma mesiacmi uh -huh. a versus to, čo je teraz, že tu došlo aj v politickom prostredí, ale aj v občianskom obrovskému posunu v tom, že vnímame sami seba, svoju obranu, svoje postavenia, svoje svoju súnáležitosť so spoločenstvom štátov, ktoré sú podobné ako my a že sa bránime spolu, ale máme aj spolu zodpovednosť. Takže ten summit, ktorý, tie trojica summitov, ktoré dnes sú v Bruseli, summit NATO, summit EÚ a zároveň aj G7, jednoducho urobila z Bruselu hlavné mesto sveta alebo hlavné mesto veľkého, su, veľkej súčasti sveta, ktoré premyšľa nad tým, ako v tejto situácii operovať. No a preto je dobré, že prezidentka je na samite NATO, premiér je na samite EU, ale americký prezident Joe Biden, ktorý nie len, že dnes je v Bruseli, ale Ide zajtra do pôjde do Polska. Uh -huh. Tak ako minister obrany uh, americký, bol minulý týždeň v Bruseli a potom prišiel na Slovensko, tak americký prezident ide do Polska, ktoré má jednak najviac utečencov, ale je to najväčšia a najsilnejšia krajina na tomto východnom krídle. To len ukazuje význam týchto krajín, ktoré sa teraz ocitli z očí v oči tejto novej existenčnej situácii, v ktorej musíme premyšľať nielen o tom, ako budeme, ako pomôžeme vyriešiť horúci vojnový konflikt na Ukrajine, ale ako budeme ponovom budovať to, čo sa nazýva nová bezpečnostná architektúra. A tá Európska armáda veľmi stručne vás poprosím. Ešte je to niečo reálne? Dali ste dve otázky. Tá Hej. prvá je, že, že tá obrana v rámci NATO, tam je niekoľko aspektov. Ja to tre, predsa len trošku spomeniem. Poprvé, je to odkaz pre tých Rusov, že my sme jednotní, lebo na to sa spoliehali. Čiže že to je aj ten efekt odstrašenia zase je to, možno... Presne, to je uh -huh. odstrašenia. Uh -huh. Vojensky to nie sú také sily, ktoré by dokázali ani na niekoho utočiť, ani alebo by dokázali ubrániť tento priestor. My sme demilitarizovali do značnej miery tie nové členské kresy krajiny. Tu vôbec neplatí ruská propaganda, ktorá hovorí, že, že vlastne ho ohrozujeme Rusko. To vôbec tak nie je. My sme si použili ten dážnik na to na, práve preto, lebo sme znížili vlastne naše ozbrojené sily. Redukovali sme všetci na tom východnom krídle. Po druhé, je to odkaz dovnútra našich krajín, lebo tu bolo veľa skeptikov, ktorí hovorili, že a ten západ sa na vás vykašle, stále boli tie odkazy na 1938 rok, keď Československo vlastne zostalo ako keby osamotené. Áno, keď sa niečo stane, nechajú vás. Dnes bola Ukrajina v tej pozícii ako Československo, medzinárodné spoločenstvo zafungovalo inak a my vo vnútri fungujeme tiež inak, spojenci prichádzajú. Toto je podľa mňa úplne zlomový moment, lebo je to signál, že ak by bola tá hrozba väčšia, alebo by sme začali susediť s Ruskom, že prídu ďalší spojenci že... A že sa vedia rýchlo zmobilizovať. Že ja. sa vedia zmobilizovať. K tej európskej armáde. Zatiaľ by som bol opatrný v tom, podporujem a schvalujem to, čo to, čo bolo schválené, to znamená obraná stratégia Európskej únie a vlastne vytvorenie akoby bojovej skupiny, ale nikde z toho komunike, ani z tej komunikácie v odborných kruhoch zatiaľ sa nemôžeme baviť o nejakej európskej armáde. Toto je stále skôr schopnosť Európy ako také riešiť krízový manažment vo svojom najbližšom okolí. Toto nie je niečo, čo by, čo by nahradilo tú obranu. Veď vidíme, že teraz na Ukrajine sa nám hýbu 400 tisíc vojakov dohromady. Keď to zoberiete tu ukrajinské sily a ruské sily, nejaký 5 tisícový európsky blok to asi nie je niečo, čo by dokázalo obrániť Európu, ale je to nástroj, ktorý by mal byť trvalé k dispozícii vo vysokej pripravenosti, aby keď začne vznikať nejaká kríza alebo bude treba nejakú embargovú operáciu urobiť alebo niečo stabilizovať v našom najbližšom okolí, to je aj Severná Afrika, aby sme vedeli reagovať, ale ten vývoj pôjde ďalej. Ja konec koncov na budúci týždeň idem tiež do Bruselu na také stretnutie, kde sa budeme baviť o tom, že ako ďalej s európskou obranou, ako ďalej s európskymi silami. Ale podľa mňa toto je ešte príliš skoro. Tá otázka príde, ale tam je veľa vecí nedoriešených, ako spraviť vlastne silnejší ten európsky pilier aliancie. Teraz sa to ukazuje, že máme problém, že tá hrozba je reálna a vlastne máme distribúciu síl takú, že na tom východnom krydle ich bolo veľmi málo, boli na západe a máme problém, ako ich premiesniť rýchlo v tom priestore z jednej časti Európy na druhú. Za 10 rokov tá kríza môže byť úplne z iného smeru a my opäť musíme mať tú schopnosť sa presunúť aj v rámci toho NATO. NATO, ktoré, o ktorom hovoril prezident Macron pred pár mesiacmi ešte, že už je klinicky mŕtve, je dneska opäť kľúčovým pilierom obrany teritoria členských krajín aliancie a to asi aj zostane dlhodobo preto potrebujeme aj tie vzťahy so Spojenými štátmi, ktoré majú strategické kapacity. Tá dohoda o obranej spolupráci je dôležitá. Takže zatiaľ bude hlavným pilierom obrany Európy stále na to, ale Európa musí svoj podiel v rámci toho na to výrazne zvýšiť a to sa deje. No, mení sa situácia na západe, ale veľmi stručne ešte možno pán vás poprosím, čo môžeme teraz očakávať napríklad od toho preskúpenia Rusko-Čína? Aj toto sa môže nejako prepolovať potom? No, e Čína sa zdržala hlasovania počas toho valného zhromaždenia OSN, ktoré, kde 141 štátov odsúdilo ruskú agresiu. Podporilo to len štyri diktatúry Bielorusko, Severná Kórea, Sýria a Eritrea, čiže Rusko sa ocitlo s takýmito spojencami. Čína sa zdržala hlasovania, lebo si potrebovala vytvoriť manevrovací priestor preto, aby sledovala, že čo sa bude diať. Ale Čína z dlhodobého hľadiska je krajina, ktorá má obrovský rozvojový potenciál a pre, že ten svet sa stáva z takého technologicko-ekonomického hľadiska bipolárny Spojené štáty a Čína. A samozrejme tá multipolarita ide ďalej na menšie krajiny, ale toto sú tie dve a pre. Pre Čínu ona sa bude snažiť využiť túto situáciu, aby dosahovala svoje ciele. Ona nemá expanzionistické ciele, ale má ekonomické z dlhodobého hľadiska a v prípade, že uvidí, že Rusko je oslabené, tak bude sa snažiť benefitovať z toho oslabenia a nechať si zaplatiť za veci, ktoré urobí, ale neukazuje sa vôbec, že Čína by sa postavila na stranu Ruska, alebo že s Ruskom by šla do nejakého zväzku v prípade aj tohoto konfliktu. Čína sa snaží aj smerom k Ukrajine vysielať signály, že chápe, že bojujú o svoje prežitie a podobne. Čiže pre Rusko z dlhodobého hľadiska vzťah Čínov je kriticky dôležitý a v prípade, že Rusko bude oslabené ako štát, že nebude mať dostatočnú ekonomickú silu, tak Čína ho jednoducho tú, túto asymetriu využije vo svoj prospech. Čo si myslím, že predsa len Rusko je euroázijská veľmoc a tie kultúrne, spoločenské, politické elity predsa viacej inklinujú k Európe. Európska únia je najväčší obchodný partner pre Rusko, nie Čína. To znamená, že... Rusko touto vojnou na Ukrajine si ničí vzťahy s najdôležitejším ekonomickým partnerom, ale aj takým kultúrno-civilizačným. A práve z tohoto dôvodu tá obava o to, že Čína z dlhodobého hľadiska môže len benefitovať z oslabeného Ruska, si myslím, by nemala nechať pokojným nikoho v Rusku, ktorý, ktorý premýšľa dlhodobo o tom, čo s ich štátom bude. No a posledná otázka na záver, na pozadí toho, čo sa deje na Ukrajine. Sme vlastne na Slovensku odhalili aj špionskú aféru. Ako sa to teraz celé javí, že ľudia, napríklad plukovník Bučka so svojím postavením ale aj na akadémii vojenskej pracoval od roku 2013 pre Rusov? Zrejme to bude iba špička ľadovca. Čo to znamená? Ja za seba poviem, že jednoznačne je to iba špička ľadovca. Mohli by sme tu stráviť ďalšie dve hodiny vysvetľovaním. Poznal som pána plukovníka osobne, poznal som tých ďalších ľudí, ale to sa potvrdzuje to, čo my sme niektorí realistickejší, nie skeptickejší, ale realistickejší analytici hovorili, či už keď som bol v uniforme, alebo aj po tom, čo som odišiel. My sme predmetom alebo objektom, na ktorý Rusi dlhodobo pôsobili, vedú proti nám tú hybridnú vojnu a toto sú pešiaci tej vojny. Napriek tomu, že to boli vysokí funkcionári, minimálne v prípade pána Bučku, alebo videli sme, že odišiel zástupca rejiteľa vojenskej kontrarozviedky, ktorý sa nezabudol na v tlačovej konferencii nemenovanej politickej strany pochváliť, že vlastne oni v rámci vojenského spravodajstva dlhodobo sabotovali obranu dohodu so Spojenými štátmi. To je dvojka v organizácii, ktorá nás má chrániť proti vonkajším hrozbám proti špionážnemu pôsobeniu práve aj zo strany takých hráčov ako Rusko. Takže určite čakajme ešte, že niečo príde. Otázka je, že nakoľko sú naše inštitúcie pevné. Ja som ich nedávno kritizoval, lebo majú veľké rezervy. Pre nás možno je dôležité jedno, aby som to zostručnil. Každá hrozba sa dá, alebo každej hrozbe sa dá čeliť len vtedy, ak si ju uvedomíte. A u nás bol problém, že dlhodobo sme si nepripúšťali, aj na tej najvyššej štátnej úrovni, že naozaj sme terčom skutočného podvratného pôsobenia, že tie dezinformácie a konšpirácie nie sú len nejaký aktivizmus pár pomilených ľudí, ale že mnohé z toho nie je všetko. Mnohé z toho je cieľa vedomá dlhodobá činnosť, ktorá možno, že za 5 minút, 12 celoeurópsky zdvíhala, lebo ten Putin sa na ňu naozaj spoliehal, on si myslel, že mu to prejde, že budú možno krátke sankcie, že nejaký trošku humbuk bude, že on rýchlo dostane tú Ukrajinu, vystaví nás novej realite a my, pretože máme plyn, máme ropu, máme ďalšie vzťahy, nechceme ísť do konfliktu, tak si vlastne zvykneme na novú realitu, že Rusko s nami zrazu susedí na úseku 98 km, ale z Európskou úniou a na to vlastne priamo susedí, čo dnes bolo len, len vo veľmi omedzenom priestore v Kaliningrade. Toto je podľa mňa zásadný zlom. My musíme začať čistiť naše organizácie, musíme začať komunikovať otvorenia aj na politickej úrovni. Tí politici musia akceptovať, že je to hrozba. Lebo dokiaľ si to nepripustíte, tak vlastne si myslíte, že nič sa nedieje, to je nejaký šum. Nie, toto nie je šum. Tu bolo dlhodobé pôsobenie proti nám a to nie je len nejaké ovplyvňovanie vplyvové operácie. My sme videli vo verbeticiach, že vybuchujú sklady. To už je to už je veľmi blízko tomu, čo vidíme na Ukrajine. Pán Demeš, môžeme očakávať teda vylúčenie ďalších špionov s diplomatickým krytím? Vidíme, že aj v Polsku v súčasnosti prebieha vo veľkej miere táto operácia, kedy Poliaci zistili, že vyše 40 tých diplomatov na ruskej ambasáde sa podielalo aktívne na špionáži od nás títo traja, ktorí odišli. Myslím si, že čím viac sa štát bude zaoberať touto témou a odhalovať tú diverznú činnosť, ktorú Ruská federácia za dlhú dobu u nás vyvíjala a my sme ju podceňovali, či to bolo v informačných, mediálnych prostrediach alebo priamo aj v tých bezpečnostných, vzdelávacích, kultúrnych. Zkrátka, hĺbka toho problému, čím bude viac odhalovaná, tak bude priamo úmerná aj v odhalovaní väzieb na ruskú ambasádu u nás. A si myslím, že je ľahko predstaviteľné, že ak naše bezpečnostné zložky odhalia hrubé porušenie diplomatických konvencií, pravidiel, že z toho budú vyplývať aj sankcie v podobe vylúčovania e, ruských diplomatov, ktorí u nás pôsobia. Myslím si, že za týchto 24 dní, e, alebo za, pardon, za tento mesiac e, od 24. februára, e, sa v oveľa väčšej miere slovenská verejnosť stáva citlivejšou voči tomuto pôsobeniu, pretože predtým to bola súčasť takého, ako keby len, že dožvie, čo je za tým, viaceré politické síly o tom to spochybňovali a podobne tá vojna na Ukrajine bude prekreslovať vo veľkej miere aj vzťah k štátu, k týmto zložkám, ktoré sa nazývajú hybridné pôsobenie. A si myslím, že ovplyvní aj nadchádzajúce parlamentné voľby na Slovensku, pretože tie politické sily, ktoré sú ochotné aj po tom, čo Rusko predviedlo brutalitu na Ukrajine ešte spochybňovať toto správanie Ruska ktorí sú ochotní ospravedlňovať alebo relativizovať dopad tohoto účinkovania ruskej agresie, si myslím, že občania im vystavia vo voľbách účet. No uvidíme, ako to napokon dopadne. Pani, ja vám ďakujem za dnešnú návštevu. Troška sa to predlžilo, ale verím, že naši diváci a poslucháči dostali komplexné informácie. Ďakujem, ďakujem za pozvanie.